Pozdravujeme fanúšikov prievidského basketbalu a je tu ďalší zo série rozhovorov s majiteľom BC Prievidza Jánom Millerom. Mnohí ste sa dožadovali, ale už sme naspäť a práve v tom najideálnejšom čase, tesne pred začiatkom najatraktívnejšej časti Typos SBL Playoff. Pekný deň. Dobrý deň. Tak, pán Miller, začnem vo všeobecnosti. Prievidza obsadila po základnej časti 4. miesto s bilanciou 22 výhier, 14 prehier. 4. priečka a vo štvrťfinále narazíte na BC Komárno. Ako sa pozeráte na tohto súpera aj celkový pohľad na hodnotenie základnej časti? No, základná časť je za nami. Bolo to pre Prievidzu a predtým mimoriadne náročná sezóna. Pre mňa samého, pre mňa je to rookie season, takže bolo to náročné. Máme za sebou 36 zápasov v základnej časti, máme za sebou 14 zápasov máme za sebou v Európskom pohári FIBA, 2 zápasy v Slovenskom pohári, no a ešte reprezentanti majú za sebou nejaké reprezentačné zápasy. A v určitých momentoch a v určitých fázach my sme išli NBA schedule, to znamená, že 3 zápasy týždenne, každý druhý, každý tretí deň ste išli zápas. A je to veľmi náročné z hľadiska cestovania, hej, že vlastne som to nazval, že tak povediac priamo z lietadla vyskáčete na palubovku a s tým, že vy ešte potrebujete trénovať a ešte potrebujete regenerovať. Takže bola náročná tá sezóna. Zatiaľ tie 3 hlavné ciele, ktoré sme mali definované, prvým bol postup do skupiny v Európskom pohári FIBA, ten sa naplnil a ešte sme ho prečili, pretože sme postúpili medzi najlepších 16. Druhým cieľom bolo bojovať o slovenský pohár, to sa nám podarilo a sme ho vyhrali po 5 rokoch alebo po 6 rokoch prvýkrát nejaká trofej pre Prievidzu. Z tohto pohľadu rozhodne už túto sezónu považujeme za úspešnú. V každom prípade to neznamená, že už máme hotovo, ale práve naopak, pomyselne aj preto som prišiel do relácie s vysúkanými rukávmi, pretože po základnej časti si musíme všetci vysúkať rukávy. Všetci, rozumiete, manažment, hráči, trénerský stav, ale aj diváci. A púšťame sa do záverečnej, najnáročnejšej a zároveň najdôležitejšej časti sezóny. Keď sa pozrieme na záver základnej časti, tak bol tam virtuálny boj s bratislavským Slovanom o 3. priečku. Belasi napokon obsadili 3. miesto, ale bola tam aj jednak vaša séria 5 víťazstiev, ale v závere séria 3 prehier. Neobávate sa, že to tých hráčom trošku uškodí, že jednoducho neboli na tej víťaznej vlne a s takýmto statusom mieria do play-off? Nemyslím si to. Je dostatočné množstvo času na to, aby sme uzavreli sezónu, zregenerovali, oddychli, mentálne sa pripravili na supera. Keď si to vezmete, tak vlastne v tej prvej štvorke, nechcem to úplne povedať, že je jedno, ako skončíte. Nie je to úplne jedno, lebo minimálne výhoda domáceho prostredia, pre Prievidzu výhoda domáceho prostredia je signifikantná. A na druhú stranu som presvedčený o tom, že prvá štvorka je tak vyrovnaná, že vlastne z tohto pohľadu už to netreba nad tým špekulovať a trápiť sa tým. A jeden z dôležitých faktov, to je fakt, to nie je výhovorka, je veľké množstvo zranení, ktoré sme mali. A mal som rozhovor s Petrom Tordom, ktorý to nazval zaujímavou formou, že kvalitný slovenský hráč v našej lige je trofej. A my sme počas tejto sezóny prišli o 3 najskúsenejších slovenských hráčov, ktorí sme mali vďaka zraneniam. A to je Marek Jaš, ktorý nám chýbal v 25 zápasoch ligy. A keď hral, tak aby sme vedeli, že niekto môže namietať, že počkaj, Jaš už zase má vek a už nie je taký rýchly. Jaš má skúsenosti. A spomente si, keď sme robili jeden z prvých rozhovorov o budovaní rostra, tak sme hovorili o tom, že on si odrobí svoje, má tú skúsenosť, vie sa tam proste byť, lakťovať, nikdy sa neštítil hodiť o zem a bojovať o loptu. A on si tú 3 dá z toho rohu a on mal v priemere, keď hral 12,2 minúty. To nie je málo. A v tej rotácii vám chýba. Chýbal nám Jaden Lewis, ktorého to je ohromná práca scoutingu, že teda ho vyňurali v druhej portugalskej lige, našli tie korene, že teda jeho starí rodičia v 69. odišli z Humenného
A sponzori si budú pamätať na začiatok sezóny, keď sme ho predstavovali, on rozprával o tom, ako vyrastal v Toronte a ako mu babička vždy robila Weewar, on to volal, že vývar, že to nie je, že chicken soup, to nie je kuracia polievka, to je Weewar. A že babička to používala dokonca ešte aj ako liek, hej, že mu to varievala. A on nebol náš najtalentovanejší hráč. Ale na začiatku sezóny podľa fyzických testov bol najlepšie fyzicky pripravený, bol vynikajúci v obrane, neustále sa zlepšoval, tam bol vidno ten náš development program, že sa zlepšoval a on do bodky plnil pokyny. To znamená, že bol to podľa points per position, on bol náš tretí najlepší obranca, druhý najlepší obranca ako guard. Spomeňte si na zápas proti Nitre, keď úplne vymazal Jonesa a ešte dal 14 bodov. To bol jeho topkový zápas. Čiže on si nejaké 2-3 trojky dal, urobil nejaký cut, backdoor, tam niečo dal, čiže tých 8 až 10 bodov dal a zase. Lewis mal v priemere 14,5 minúty, keď hral a vypadol nám na 18 zápasov, čo je polovica sezóny. No a tretí tej trojke najskúsenejších hráčov Slovák, Dalibor Hlivák. Keď si spomeniete, keď bol zdravý v plnej sile, v októbri bol hráč mesiaca október a dával 20 bodov. A potom nám ho v zápase so Spišskou Novou Vsou zranili a museli ísť na operáciu, postupne sa vracal a znovu sa dostával do formy, urobil si rekord v reprezentácii strelecký a znovu sa nám zranil v zápase s Nitrou, kde vlastne po tom náročnom páde on dopadol na spodnú časť chrbtice a vlastne on si necítil ani ľavú nohu, že to bolo veľmi bolestivé zranenie a Hlivák nám chýbal v 17 zápasoch. Čiže zhrniem, nie je to výhovorka, je to neobvyklý fakt, koľko zranení sme mali. S tými zraneniami sa potýkali Levice, s tými zraneniami sa potýkal Slovan. Proste, keď máte náročný program zápasový, tak vznikajú zranenia. Ale toľko zranení a tak kľúčových hráčov, že napríklad Noah Reynolds, my sme dokonca vyberali hráčov takých, ktorí nikdy nemali zdravotné issue. Teraz hovoríme o zahraničných hráčoch. Noah Reynolds nikdy nebol zranený počas svojej kariéry. Príde do Prievidze a zranenie. A dokonca to bolo zranenie, ktoré bolo bez fyzického kontaktu. Pri individuálnom tréningu si zranil koleno a chýbal nám v 10 zápasoch. Takýto strelec. A Jaden Lewis, ešte dokončím, si zdemoloval koleno. Zase, bez zavinenia. To bolo tak nešťastné. Nám bolo z toho doplaču všetkým, lebo vlastne on mal natrhnutý stehný sval, roztrhnutý predný krížny väz, poškodené obidva menisky, poškodenú chrupavku. To je zranenie z amerického fotbalu, nie z basketbalu. Pokojne sa môže stať, že má po kariére. To znamená, on sa rozhodol odísť do Toronta a tam podstúpiť operatívne zákroky. My sme s ním ďalej v kontakte, budeme s ním ďalej komunikovať. Ja som sa pýtal aj Meta Haufera, či zažil to, čo sa stalo nám, že vlastne vy, keď vidíte lavičku našu, tak za lavičkou je ako keby ďalšia lavička zranených hráčov, ktorým všetkým idú platy. A on mi povedal, že za 12 rokov, čo pôsobí pre profesionálne v basketbale pre kluby, toto ešte nezažil. Gereta Mariho som sa to pýtal, nezažil to. A 17 rokov ako hráč a x rokov ako tréner. Keby sme to prirovnali, tak vlastne podobne je na tom Werder Bremen vo futbale v nemeckej Bundeslige. Má 9 kľúčových hráčov zranených. 3 z toho majú roztrhnuté predné ACL-ko. A samozrejme tam je to trošku iné, ten roster je 30 hráčov plus B tým, ale pointa je, že Werder Bremen musel modifikovať ciele. Že zrazu z týmu, ktorý chcel hrať o európske poháre, tak je tým, ktorý robí záchranárske práce. Keď sa v NBA také niečo stane, že kľúčoví hráči sa vám zrania, oni okamžite prepnú plány a vlastne niektoré, nehovorí sa o tom, ale taká realita, zámerne prehrávajú zápasy, aby sa nedostali do play-off, aby mali čo najlepšiu pozíciu pri ďalšom drafte. My pri týchto zraneniach bojujeme, robíme maximum, chýbajú nám tí hráči, ale ako hovorím, vysúkať rukávy a pred play-off sa musíme pripraviť a robiť s tým, čo máme. Podcast a tento rozhovor vyjde krátko pred začiatkom play-off. Štvrťfinálová séria s Komárnom sa hrá na 3 víťazné stretnutia. Áno, z viacerých klubov, z viacerých táborov sú tu hlasy, že všetci sa tešia na ten vrchol sezóny, že to bude opäť veľmi vyrovnané a že tá atraktivita a úroveň súťaže každoročne stúpa. Poďme konkrétne na BC Komárno. Vzájomné zápasy v základnej časti 3-1 pre Prievidzu, ale na webe Typos SBL prognóza Mareka Kozlíka, športový komentátor, bývalý skvelý hráč
prognozuje postup Komárna. To je niečo, čo vás muselo asi poriadne v úvodzovkách tak zdravo namotivovať a trošku možno aj nahnevať a budete chcieť samozrejme urobiť všetko preto, aby ste s Komárnom urobili možno aj rýchly proces. Mňa nie. Ja mám pomerne nadhľad na tieto veci. A pre mňa je to nejaký názor. Hej? A ako som povedal, trošku mi to pripomína, viete, ja som od 97. vo financiách. A tak ako politický analytik, takisto finančný analytik vám vie s absolútnou presnosťou povedať, čo sa stane. A keď sa to nestane, tak on vám s absolútnou presnosťou vysvetlí, prečo sa to nestalo. Hej? Tak mi to trošku príde, že basketbalový analytik je veľmi podobný v tomto. A je to názor. Hej? Ja by som bol rád, keby to naštvalo našich hráčov a trénerský stav a na konci dňa sa rozhoduje na palubovke, takže ja budem zajtra s hráčmi, budem mať príhovor k hráčom, budem mať nejaké požiadavky na nich a objasnenie cieľov. Vezmem trénerský stav na obed, tiež budem mať nejaké požiadavky. A dnes večer budem ešte na večeri s vedením celého klubu, kde všetci sa veľmi zodpovedne pripravujeme na playoff. To nie je klišé, to musí byť fakt. A na tento ma upozornil ešte Rado Rančík, pretože samozrejme ja ako podnikateľ, mojou úlohou je sa pozerať na horizont. Mojou úlohou je sa pozerať ďalekohľadom do diaľky a premýšľať v dlhých horizontoch. A na druhú stranu toho hráča nechcete, aby sa takto pozeral. Ten hráč sa musí sústrediť na ten daný moment, na ten daný zápas. On sa musí pozerať mikroskopom. A vy nemôžete v jednom momente aj pozerať do ďalekohľadu, aj do mikroskopu. Takže si musíme rozdeliť role. A Rado Rančík ma na to upozornil. Ty nevysvetľuj dlhodobé ciele hráčom. To nie je klišé, že sa ide od zápasu k zápasu. To tak naozaj je. My sme sa minulú sezónu už pomaly všetci videli v semifinále a na konci dňa sme neprešli ani cez Nitru cez štvrťfinále. A toto sa nám nesmie túto sezónu stať. My sa musíme sústrediť na každý jeden zápas a tým chcem, tak ako ja budem vyzývať hráčov, budem k tomu vyzývať trénerov, budem k tomu vyzývať management, rovnako si to dovolím vyzvať aj našich fanúšikov. Nesmieme to podceniť. Každý jeden zápas doma v play-off je vzácny. Spomente si, keď som spomínal, že nejaké 3 roky dozadu som sa bol pozrieť na svit. My sme odohrali jeden zápas doma, play-off a koniec. Bolo po sezóne. Minulý rok sme odohrali 3. Určite chceme tento rok odohrať podstatne viac domácich zápasov, ale hneď ten prvý môže byť ten najrozhodujúcejší. Každý jeden zápas rozhoduje o tom, kto na konci sezóny zdvihne pohár Stana Kropiláka a kto nie. Každý hlas, každé tlesknutie, všetko dodáva energiu a teraz je náš čas. Teraz treba vysúkať rukávy a pomôcť tomu tímu, dodať mu energiu a podporovať ho od začiatku. Určite budeme organizovať fanbusy do Komárna. V Komárne sa hrá ťažko. Tam to vie byť hlučná tá hala a tým pádom každé povzbudenie, tí hráči to vnímajú. Aj keď si to nepripúšťame, aj oni nepripúšťajú, vnímajú to, dodáva im to energiu, cítia tú podporu, majú očný kontakt, treba ísť do toho. Ja len taká ešte jedna poznámka, Marek Kozlik dokonca prognozuje Komárno aj vo finále, že by prešlo cez semifinálové Levice, ale uvidíme, ako to dopadne, ale nadviažem na tie vaše slová. Hovoríte teda, že absolútny fokus na každý jeden zápas, svedomitá robota na každý jeden zápas a príprava, ale ešte jedna otázka. Keď sa pozriete na tú svoju stranu Pavúka, tak tým, že ste obsadili 4. miesto, tak samozrejme nepozeráme sa až tak dopredu ešte, ale sú tam Levice a Spišská Nová Ves, takže hypoteticky by sa mohla Prievidza v prípade postupu cez štvrťfinále stretnúť s favorizovanými Levicami. A ako sa pozeráte na túto stranu Pavúka? Samozrejme aj na tej druhej sú náročné týmy, ťažkí oponenti ako Slovan, Nitra, ale ako toto vnímate? Bude rozhodovať aktuálna forma, bude rozhodovať, kto je zdravý, nie je zdravý, budú rozhodovať detaily, budú rozhodovať naozaj v prvom rade je treba povedať jednu vec. Kto chce sa stať majster, musí poraziť každého. A my rozhodne sme povedali hneď na začiatku sezóny, že chceme byť vyzývateľ, chceme sa o to pobiť. Na konci dňa nemôžete čakať, že po víťazstve v slovenskom pohári teraz povieme, nám stačí ísť do semifinále a pozrite sa. Keď nezabujeme o titul vo finále v tejto sezóne, nebude to neúspech, bude to sklamanie. Je treba veľmi rozlišovať, a toto je dôležité, aby aj fanúšik dokázal rozlišiť, čo je neúspech a
a čo je sklamanie. Hej? Neúspech je to, čo sa podarilo Handovi v tejto sezóne. To je veľký neúspech. Ale my v tejto sezóne nech dopadne akokoľvek, rozhodne nemôžeme hovoriť o neúspechu. Budeme hovoriť o sklamaní, keby to nevyšlo. Takže nechceme sa pozerať na pavúka, chceme sa pozerať na prvého súpera, tým je Komárno, sústreďme sa na jeho hráčov, sústreďme sa na to, akú hru hrajú a sústreďme sa na svoju hru, aj keď to znie ako klišé, ale ktorá musí vychádzať zo silnej, tvrdej, tesnej obrany, rýchlych protiútokov, musíme hrať s rozumom a hlavne plniť pokyny trénera. Pretože keď hovoríme o konečnom postavení, najdôležitejší zápas, o konečné postavenie, čo sa týka 3. miesta, bol zápas so Slovanom. Hej? A tam sme mali 90 sekundovku, kde úplne proste boli jak vypnutí zo zastrčky tí hráči. Tam som videl na trénerovi, že rezignoval, sadnul na lavičku a v podstate už ja som to dokonca napísal športovému riaditeľovi. Toľkokrát po sebe prihrať súperovi, že vlastne to je podobné, ako keby klub ich platy posielal na iné účty. To je veľmi podobné. Ja som myslel, že zjem ten tablet, som to pozeral v inom časovom pásme. Na druhú stranu si treba povedať, že o konečnom postavení v tabuľke nerozhodovali posledné 3 zápasy. O konečnom postavení v tabuľke rozhodovala celá sezóna. A my sme mali veľké množstvo zápasov. Hneď prvé 2 zápasy v sezóne sme prehrali. Aj v Lučenci, doma s Nitrou. Prehrali sme zbytočný zápas v Komárne. Prehrali sme zbytočný zápas doma s Nitrou. Tam bolo veľa zápasov, ktoré sme prehrali zbytočne. A Levice mali nahraté, ale pozor, Levice mali nahraté s tímom, ktorý bol úplne iný ako je dnes. Bol tam Karius, bol tam Mavajn, bol tam Musič, to bol úplne iný tím. Čiže tie týmy sa pomenili. Spomente si na Slovan, keď začínala, prehral doma, s kým to prehral? So Svitom prehral, s Handlovou prehral doma. To bol iný tím ako je dnes. A ono sa to niekedy nezdá, ale vám stačí zobrať jedného rozohrávača, Shamila Stevensona nechať na lavičke a zrazu hrajú kolektívnejšie, zrazu je viac do hry zapájaný Pavelka. To sú dnes iné tímy a v play-off sa môže stať, že to budú zase iné tímy. Takže dívame sa od zápasu k zápasu a najprv prejdeme cez Komárno. Ani Komárno nemáme Kittena, MVP All-Stars, takže naozaj sa to mení. Odkedy sme sa videli naposledy, tak tie témy naskakujú, stále je niečo nové, takže poďme ku každej, možno aj v krátkosti, čo nepochybne zarezonovalo na ligovej scéne, tak to bol super výkon Damontreja Thomasa, strelecký sezónny rekord 43 bodov proti Handlovej v 34. kole. Tam už bolo vidieť, že ten tým mu to dopraje. Aj hráči spomínali v rozhovoroch, že už ho hľadali v tých pozíciách, aby mu dopriali to maximum. Ako ste vnímali ten jeho super výkon? A bolo vidno, že je v mentálnej pohode a že čokoľvek vystrelí, tak mu tam padne a tým pádom viete sa na ňo spoľahnúť, viete mu to tam dať a viete ho feedovať tými loptami, takzvané krmiť. Hej. Pretože spomínam si v priebehu sezóny, keď sme mali väčšinu rozohrávačov zranených, v podstate my sme boli v takých rôznych fázach, že najprv nám chýbali pivoti, hej, že Marek Jaš hral na pivote. A bez pivotov sa hrá hrozne ťažko. Ale bez rozohrávačov to nemôžete hrať vôbec. Aj v tej fáze sme boli. A zrazu sa vyžadovalo od Treja Thomasa, aby podstatne viac hral s loptou. Čo bolo pre ňo náročné. Tým, že chceme hrať rýchlo, tak významne narastol počet chýb a strát. Čo sa deje s Thomasom? No nič sa nedieje s Thomasom. Thomas je stále ten istý hráč. Len vy keď správneho hráča dáte na nesprávne miesto, kde v tomto prípade to nebola chyba rozhodnutia, to vyžadovali okolnosti. Tak nesedí to tak, ako keď on je na správnom mieste, tak ako keď je tam, kde má byť, keď ho viete feedovať loptami, keď niekto iný tvorí. Pre nás Thomas je mimoriadne dôležitý v obrane. On, tak ako Karius, on nevypustí jediný súboj, vie sa pretláčať, vie do toho ísť fyzicky. To bolo vidno posledný zápas v Leviciach, ako on chýbal. Práve tam tú fyzickú obranu, on nám tam na tej pozícii 3 niekedy 4 chýbal, kdežto my sme ho vtedy pretiahli na pozíciu 2, čo bolo náročné pre neho. Čiže máme 3 najlepších strelcov ligy. Thomas dal 43 bodov, druhý je Toussaint 39, tretí je Reynolds 37 a tak sme stavali tým. A každý tým je stavaný inak. Zoberme si Levice. Tie majú megahviezdu typu McGill, k nemu doplnili strelcov zvonku Dorsey, Wesson. K tomu boli pracanti, to znamená, vy máte hviezdu, máte okolo neho strelcov, potom sú tam tí pracanti a tí doskakovači a vlastne akože Bojanovský tam robí skvelý job a k tomu tam boli tí Karius a tak ďalej.
Musíč, obrana a potom tam máte tí role players. Každý tým je stavaný inak. My sme postavení ako puzzle, kde sme chceli, aby každý bol hrozbou pre súpera. Zoberme si len taký fakt, že predstavme si, že by sa McGill zranil v Leviciach. Ako by vyzerala sezóna pre Levice. To znamená, že u nás vlastne máte vystavaný taký puzzle, kde každú súčiastku, keď zoberiete, vám chýba. Je veľmi ťažké to nahradiť. Každá jedna. A teraz je otázka, nedávno vyšiel podcast v Nemecku, kde Alba Berlin stavala presne podobným spôsobom tým ako my. Vyrovnaný, nemáte tam jednu hviezdu, ktokoľvek môže byť MVP, prehrali pohár v finále s Bambergom. A teraz diskutujú o tom, čo je lepšie. Či stavať tým okolo hviezdy, alebo stavať tým, kde sú rovnocenní hráči a tvoríte tým. Až výsledok vám povie. Kto vyhrá, má pravdu. To znamená, keď vyhrajú Levice, tak stavanie týmu okolo hviezdy je to správne. Keď vyhráme my, tak stavanie týmu, kde nie je hviezda, je to správne. Čiže uvidíme na konci Bisplieska. Zmieňovali ste aj návraty, zranenia, takže ďalšou takou mini-témou je aj návrat pivota. Eduardo André sa po polročnej prestávke od basketbalu vrátil na palubovku. On vlastne naposledy hral v októbri. Aj to je mimoriadne hodnotné, takýto hráč smerom do rotácie, do play-off. Takže pár slov k tomuto návratu. Sme za neho veľmi radi. My sme počítali s jeho návratom malinko skôr. A teraz objasním aj to, ako sa to manažersky robí, že do konca februára bola možnosť prestupov a tam sme vlastne mudrovali nad tým, ako ten tím bude vyskladaný. Ten tím na začiatku sme skladali s Eduardom Andrém. Chceli sme hrať rýchlo, chceli sme, aby sme mali pohyblivého pivota, ktorý má veľké rozpätie rúk, už dneska ani tak nezávisí na výške, ako na tom rozpätí, na dosahu. A toto nám Eduardo spĺňal. V podstate Eduarda to je tá slávna, ten koridor rozhovor v Las Vegas, kde tam sme ho získali, doniesli. Žiaľ, hneď na začiatku sezóny sa nám zranil. On vlastne odohral zápas na Cibone, zápas doma s Cibonou a už bol úplne nepoužiteľný v zápase v Lučenci, kde už bol polepený celý s tým ramenom a on musel cítiť extrémnu bolesť. On musí mať vysokú mieru tolerancie bolesti, pretože mal potrhané to rameno. A to každý lekár, keď to videl, tak povedal, on už len takto ruku zdvihne a musí cítiť ako bolesť. A dohodli sme sa s ním, že sa o ňoho postaráme, že mu zabezpečíme operáciu, rekonvalescenciu a on nám podpíše kontrakt na budúci rok. To znamená, Eduardo André je podpísaný aj na budúci rok. A on tvrdo pracoval. Keď si všimnite, svalovú hmotu jemu narastla. On naozaj vidno, že nesedel doma, ale že naozaj, že makal. A zhruba pred mesiacom, možno malinko niečo viac, už sa mal vrátiť do plného kontaktu. A tam sme uvažovali nad tým, či si Bonkeho necháme, Maringa, do konca sezóny, alebo nie. Faro bol jasný od začiatku, že to je len na pohár. Ale tu sme sa rozhodovali. Nastúpil na tréning, full kontakt, trhal palubovku, radosť pozerať. A my sme sa tešili, že wow, že toto sme chceli, takto sme sa na neho pripravovali. No lenže trhal palubovku presne 27 minút. Po 27 minútach si zlomil kostičku v nohe a ďalší mesiac bol out. Ja som z toho nešťastný, lebo viete, cítite bezmocnosť, že mne už bolo do plaču, že jeden zranený, ďalší zranený, že už sme jak polná nemocnica. A zoberme si Jakub Mochraň, že jak tvrdo trénoval s tou zdravou nohou, tak si poškodil ešte aj tú zdravú nohu a mal dočasne nejaké únavové zranenie, kde tak veľmi sa chce vrátiť na palubovky, čiže nie len to operované, ale už aj to zdravé. Našťastie už teda je fit a už zase maká a pripravuje sa, ale určite nezasiahne do bojov v play-off a už si ho budeme pripravovať na budúcu sezónu. Ale nevieme, čo máme spraviť viac. Majú regeneráciu, že to je taká zhoda náhod, také v úvodzovkách nešťastia, že s Mattom Hauferom, keby sme mohli, aj Nuru masáž im poskytneme tým hráčom, len aby sme im pomohli. Takže za Eduarda sme veľmi radi. V Leviciach bolo vidno, ako je hladný, že chce hrať, má extrémne množstvo energie. Tam bolo vidno, že chce, že sa musí rozohrať.
124 646 fanúšikov zamierilo do hal v základnej časti. Prievidza ako tradične lídrom v návštevnosti s priemerom 1515 fanúšikov na zápas. V porovnaní s uplynulým ročníkom drobne stúpla návštevnosť v Prievidzi. Čo hovoríte na jednak to, že samozrejme ste tým lídrom návštevnosti, že viete prilákať fanúšikov do hal, ale aj na predaj permanentiek, nárast dáta, čo sa týka sledovanosti priamo v hale, pretože robíte naozaj aj veľkú show v porovnaní s uplynulými sezónami. Po vašom príchode sa naozaj zmenilo to zmýšľanie a ten koncept klubu, takže musí byť veľká spokojnosť s tou návštevnosťou, aj keď viem si predstaviť, že napríklad, ako ste zmieňovali, počas týždňa, kedy klesá tá návštevnosť, by ste ešte chceli urobiť niečo, aby ste privítali fanúšikov vo veľkom počte do haly. Najprv zhrniem analytické čísla. Celkovo liga narastla, čo sa týka návštevnosti. Narastla, čo sa týka televíznych prenosov, narastla, čo sa týka sledovanosti. V Prievidzi najlepšie číslo, čo sa týka nárastu fanúšikov, má Lučenec. Nárast o, myslím, 57%. Viac ako 50%. Veľmi slušný nárast majú Levice. Síce je to single digit number, to znamená, je to jednomiestne číslo, ale netreba zabúdať na to, koľkokrát vypredali Gopaz Arenu počas Champions League. Pozor, to je veľmi dôležité toto povedať. A to isté súvisí s nami. Najväčší pokles divácky mala Handlová, 33%, druhý najväčší pokles mala Spišská, viac ako 20%. To znamená, že tí, čo narastli, tak vlastne potom tam boli kluby, ktoré to zobrali. Tam je evidentné, že ten fanúšik je stále fanúšik úspechu. Hej. Keď sa darí, tak tí diváci chodia, keď sa nedarí, tak tí diváci nechodia. Je to v poriadku, nie je to v poriadku? Viete, fanúšik som fanúšik, aj plačem s klubom, teším sa s klubom, to by nemalo byť len o tom úspechu. Samozrejme, že ten úspech je booster. Hej. On to vlastne tak nejak ako podporí. My sme mali nárast 0,46%, čo sa týka fanúšikov. A teraz, čo je za tým číslom? Prvé dôležité, čo je, alebo teda sú dva parametre, prečo nám v lige počet fanúšikov až tak nenarastol, ako sme očakávali. Dva parametre. Prvý, my sme o 50% viac zápasov hrali cez týždeň ako minulú sezónu. Hej? A aký je rozdiel medzi týždňovým a víkendovým zápasom? 500 divákov. 500 divákov je rozdiel. Až takto nás to ovplyvňuje. My keď hráme doma v sobotu, tak nám príde o 500 divákov viac. Zase, a nie je to ťažké si vypočítať aj na ekonomiku, je to niekde okolo 4 až 5 tisíc eur. A to nie je málo peňazí. A cez týždeň je to 500 divákov menej. Druhý faktor je pohár. My sme hrali o 3 domáce zápasy viac a s atraktívnymi súpermi ako minulú sezónu v pohári. A to sa všetko hrá cez týždeň. A v pohárových zápasoch sme mali o 25% vyššiu návštevnosť, ako bola priemerná návštevnosť v lige. Najlepšie návštevnosti bolo Bilbao, takmer 2,5 tisíca ľudí, PAOK, takmer 2400 ľudí a Cibona 2200 čosi ľudí. Plus si treba povedať, že keď ja vezmem štvorčlennú rodinu na PAOK alebo na Sporting Lisabon, tak ja si potom rozmyslím, či ja vezmem cez týždeň štvorčlennú rodinu na Svid alebo Košice. Čiže tento faktor je tam takisto dôležitý. A my sme ale narastli v predaji permanentiek o viac ako 50%. A čo ale znamená, že ak máme rovnaký počet fanúšikov ako minulú sezónu, tak permanentka je výhodnejšia pre diváka. To znamená, v priemere na jeden zápas my sme zarobili o viac ako 200 eur menej. V priemere na jeden zápas máme vyšší náklad o viac ako 1000 eur. Pretože to tiež niečo stojí. Tí dievčatá, čo tam tancujú, chlapci, čo sa tam krútia na hlave, kisscam, tie kamery a tak ďalej, to všetko stojí peniaze. Plus celá tá, ako to pán Janček volá, to šva, že vlastne tá show, to všetko stojí peniaze. Minulé vedenie by to bralo ako zbytočný výdavok. Ja sa na to pozerám ako na investíciu. Ako som povedal, je to beh na dlhé tráte. Som si toho vedomý, že dnes strácame peniaze. Dokonca
sú zápasy, ktoré sú vyslovene stratové. A teraz odpoviem aj na otázku doplnkovú diváka z minula, ktorý sa pýtal, kedy tie tlieskače sú a kedy nie sú. No my musíme rozlíšiť medzi Ačkovým a Bčkovým zápasom a nie na každý zápas my môžeme dať tlieskač, pretože tých 2000 tlieskačov to tiež... Ja nie som bohatší tým, že tie tlieskače tam sú. A to sú všetko náklady, takže musíme si to rozmyslieť. Ale môžem ubezpečiť divákov, že na každý playoff zápas tlieskače budú. Takým významným pilierom príjmov je napríklad aj fanshop. Viem, že najpredávanejšie dresy sú Tusanta, Nováka, ale určite aj Dalibora Hliváka. Ako vnímate toto, že jednoducho je to taký magnet pre fanúšikov, tiež to v Prievidskej hale dlho nebolo a získali ste naozaj aj takúto klientelu a jednoducho tí fanúšikovia je vidieť, že chcú ten merch, chcú sa stotožniť s klubom, takže toto je tiež taký významný pilier. Bude významný pilier. Stále treba vnímať, že sme na začiatku. A skôr je to o budovaní identity, ako teraz o nejakých príjmoch. Treba si povedať, že chceme, aby aj ten materiál bol kvalitný, hej, že niektoré tie veci nám dodáva Macron. V prepočte, ak niečo stojí 30 eur, tak zhruba 20 eur je náklad a 10 eur je marža. A to je hrubá marža. Tam máte náklady s tým spojené. Nejakí ľudia sú platení za to, že s tým niečo robia. Nám chvíľku trvalo, než sme sa dostali na elektronické platby, než sme to vedeli zakomponovať do aplikácií a tak ďalej. To všetko, ja ďakujem aj fanúšikom za podporu, za trpezlivosť. Treba vnímať, že tá čistá marža, ktorá potom zostane, tak vlastne sa rozdeľuje 50/50. Rozdeľuje sa 50% v prospech mládeže, pomyselne, hej, a 50% v prospech Ačkového tímu. Ale ja môžem ubezpečiť, že len za minulú sezónu mňa vyšla akadémia s komplet preoblečením, s platbami trénerov a tak ďalej, mimo ekonomiky akadémie, takmer 100 000 eur. To znamená, že to nie sú lacné záležitosti na podporu mládeže a zase sme tam na začiatku, sú to prvotné investície, rozvíjame to. Čo je dôležité? Vytvárať identitu a hrdosť. Niekde som zaregistroval, lebo ja nie som na sociálnych sieťach, mňa keď zaujíma názor, tak sa na ňo pýtam, takže toto ma nezaujíma, ale sem tam pán Božko, keď ma chce naštvať, tak mi urobí print screen a mi to pošle. A niekde niekto napísal, myslím, že na Basket.sk to bolo, že pyšná Prievidza, takéto spojenie, že pyšná Prievidza. Ja rozumiem tomu, že niekto, komu chýba sebavedomie, nevie rozlíšiť, že aký je rozdiel medzi sebavedomím a aroganciou, aký je rozdiel medzi hrdosťou a pyšnosťou, pýchou, hej, že to nevie rozlíšiť. Tomu rozumiem. Preto ak sa ma pýtate, my sme hrdí a máme byť na čo? My sme hrdí na našu históriu, sme hrdí na to, čo sa nám podarilo, na prácu, ktorú sme odrobili a chceme, aby rovnako hrdí boli fanúšikovia, aby mali identitu, aby vedeli, kam patria, aby nám nechodili na zápasy v rôznofarebných odevoch, ale proste nosíme čiernu-bielu a tým pádom sa s tým identifikovať. A sme vďační za každý šál, za každé tričko a na druhú stranu aj tí hráči to vnímajú, aj vedenie to vníma, sledujem to a chceme, aby aj merch sa postupne stával zaujímavou súčasťou ekonomiky klubu. Poďme aj na ďalšie zaujímavé témy. Rozhodca Zdenko Tomášovič na zápase s bratislavským Slovanom podľa vašich informácií teda vykázal šéfa fanklubu. Ako sa pozeráte na túto tému? Opäť, ja som bol v inom časovom pásme, takže som nemal poňatia o tejto situácii. Konzultoval som to s konateľom BC Prievidza, pánom Kovačikom, lebo že vraj boli hlasy, že si nevážime fanúšikov a nezastaneme sa tých fanúšikov. To nie je pravda. My si vážime fanúšikov. Ja sa osobne stretnem s pánom Janikom, šéfom fanklubu, ešte dnes večer. Čo sa stalo? Stalo sa to, že naši diváci neboli spokojní s verdiktami rozhodcov. A v našom fanklube používajú na povzbudzovanie aj megafón. A teda predávam, ako som kúpil, vraj cez ten megafón odzneli vulgarizmy. A začalo sa povzbudzovať s vulgarizmami, čo mne konateľ hovorí, že také niečo sme v Prievidzi nemali 5-7 rokov. Ono vždycky to niekde odznie tam od nejakého fanúšika, ale toto rozhodne nechceme, aby sme skandovali. Rozhodne to nechceme. A
čo sa stalo? Nebolo to vykázanie šéfa fanklubu mimo haly. Bolo to, akože teraz zase predávam, ako som kúpil, pán Tomášovič oslovil usporiadateľa zápasu, to je teda pán Kováčik, odoberte mu megafón a posaďte ho inde. Ak chce nadávať, môže, ale nech si vykričí hlasivky, pretože ten megafón, on to vlastne prehluší všetko. Túto istú informáciu mám od pána Kubíka, z hodou okolností so Števkom som sa krátko stretol a teda popísal mi to rovnako, že takto to oni vnímali. A je to správne. Nechceme vulgarizmy do megafónu, nechceme povzbudzovať vulgarizmy. Práve naopak. Teraz chcem vyzvať našich fanúšikov. Sú rozhodnutia rozhodcov také, s ktorými nie vždy divák súhlasí? Áno, a vždy budú. Ale to posledné, čo potrebujeme, je nadávať, pretože to nedodá energiu hráčom. Čo potrebujeme? Potrebujeme čím kontroverznejšie rozhodnutie. Čím viac s ním nesúhlasím, tým viac musím strhnúť divákov a kričať chlapci bojovať a šlapeme baník a ešte viac im dodať energiu. Toto je dôležité. Je tu jeden point v tejto veci, ktorý zase sa na to dívam aj z druhej strany. A nie v tejto súvislosti. V súvislosti s takouto komunikáciou rozhodcov s divákmi. Spomínam si, keď som čítal článok a rozhovor s pani rozhodkyňou Obertovou, ktorá popisovala vo svojom článku, že je evidentné, že ak hráč sa začne príliš zaoberať rozhodnutiami rozhodcov, tak vlastne je dekoncentrovaný v tom zápase. Je o ten pomyselný krok pomalší, je v tom výskoku nižšie, nepremení tú otvorenú pozíciu. Sú to tie detaily, ktoré rozhodujú, že nie je sústredený na ten svoj výkon, ale sa začína zaoberať a je distraktovaný tými rozhodnutiami rozhodcu. Súhlasím a chápem, čo pani Obertová chce povedať. Nie je to ale veľmi podobné v tom prípade, keď je rozhodca distraktovaný divákom? Nemal by aj on byť sústredený na svoju prácu a na to, kde teda je tá jeho pomyselná jurisdikcia a to je to ihrisko a lavičky a dosť? To znamená, že tá hra je dostatočne rýchla a náročná na rozhodovanie na to, aby ten rozhodca bol 100% sústredený na to, čo sa deje na palubovke a nebol distraktovaný, čo mu tam Jožo, Mišo, Zúza, Fero kričí niekde, to by on nemal vôbec vnímať. Takto sa na to pozerám, pretože to znižuje výkon rozhodcu. O tom som presvedčený. Poďme aj na tému mediálnu. Na Slovensku máme web, ktorý sa venuje typos SBL, ale máme tu aj Basket.sk. Vy ste naťukli, že vlastne s Petrom Tordom ste už absolvovali kávu, sú známe tie jeho analytické komentáre. Tomáš Prokop, dlhoročný novinár, ktorý sa venuje basketbalu, taktiež píše analytické články, ktoré sa mi páčia. Je dobre, že aj takýto priestor je a že sú tu aj komentárové, názorové veci. Ako sa vy pozeráte na takú tú v úvodzovkách možno niekedy kritiku od novinárov, expertov a ako to pomáha Prievidzi k tomu, aby sa jednoducho zlepšila, či to hráči v kabíne vnímajú takéto názory, alebo či aj v manažmente sa tým zaoberáte, že jednoducho je to dôležitá stránka toho basketbalu, aj keď je to názorová stránka. Stále je to naozaj, treba povedať, že možno do nejakej miery aj subjektívne od tých autorov. Pozrite sa, na toto je viacero pohľadov a skúsim krátko načrtnúť každý. Prvý dôležitý pohľad je marketingový pohľad. Stále hovorím o tom, že tá liga je produkt. A súčasťou toho produktu sú diváci, sú hráči, a ten produkt išiel kvalitatívne veľmi hore. A na to máte dôkaz. Tým dôkazom sú naše úspechy, levické úspechy a prievidské úspechy v pohároch. To sú veľké úspechy. To znamená, že ako by dopadli v pohároch napríklad Nitra, keby hrala. Že Slovan mal zlý začiatok sezóny, ale minulý rok skončil v NBLke vo Final Four. To znamená, kvalita ligy išla hore. Agenti to vnímajú, FIBA to vníma. Viditeľnosť cez sociálne médiá, televízne prenosy. Zoberme si, ja som spomínal, že takým benchmarkom bola sledovanosť zápasu Slovensko-Španielsko, to bolo 60 000 ľudí. 10 000 ľudí sledovalo v slovenskej televízii zápas Prievidza Cibona Zagreb. 17 000 ľudí už sledovalo zápas Prievidza Sedevita, keď išlo o postup. 20 000 ľudí sledovalo zápas Prievidza PAOK. Čiže tie čísla rastú, sú zaujímavé, ale skutočne zaujímavé pre veľkých partnerov to bude od 100 000.
Čiže máme kam rásť, máme ciele a musíme pracovať. Spomínate, keď sme hovorili posledne, nejaký biatlon bol svetový pohár 600 000. A máme kam rásť, rozhodne. A súčasťou tohto produktu sú aj rozhodcovia. A kvalita podávaných výkonov ovplyvňuje hodnotu toho produktu. A tu sa dotknem, a znova, ja mám hrozný problém s technickými chybami za čokoľvek. Ja s tým mám veľký problém. A vrátim sa k zápasu Nitra Levice, kde Veson ich dostal asi 4 po sebe, aj chudák. A teraz za čo? Že sa chytil za hlavu? Ono by bolo možno fajn na začiatku, keby vedenie rozhodcov dalo zoznam vecí, za čo sa chytiť môže a za čo sa chytiť nemôže. Kedy je to ohodnotené technickou a kedy to technickou nie je ohodnotené, pretože ja som bol na zápase Žalgiris Kaunas Olympiakos. Mimoriadne vypätý zápas, dvojnásobné predĺženie, ani jedna technická. A to bolo tak vypäté, že pomaly tréner Olympiakosu dobre, že sa nepobil s vlastným hráčom Furnierom. A vy keď Vesona, takto kvalitného hráča Levíc, na ktorého ja si zaplatím lístok ako divák a ho chcem vidieť, vylúčite pomaly za nič, kde bol úplne očividný faul, ktorý sa mu nepiskol, do toho sa mu fúkla jedna, druhá, tretia, už sme sa nevedeli zastaviť, už toľko išlo technických a zrazu ja toho hráča nevidím hrať. Ale ja som si to nezaplatil, ten lístok na to, aby som pozeral rozhodcov, ja si ho platím preto, aby som videl tých hráčov. A do toho hodnotu tej ligy ovplyvňujú komentátori. A tu hovorím, že zatiaľ ja vnímam, že najslabšia časť tohto produktu sú samotní komentátori. Odrobte si každý svoju robotu. Napríklad, keď ja vidím našich hráčov, alebo asistenta trénera Miša Suriaka, keď on 4-krát po sebe v rozhovore polčasovom povie, musíme hrať svoju hru, tak som všetkým zaplatil mediálny tréning. Už sme ho mali 2 alebo 3 krát v Prievidzi, kde slovenskí hráči a asistent trénera boli na mediálnom tréningu. A chlapci, naučte sa komunikovať. Vy nemôžete rozprávať, jak český hokejista, srdíčko, štestičko a hej, že to musí mať nejakú hlavu, petu a musí to byť zaujímavé aj pre toho diváka. A keď ste videli dokument o Prievidzi, ktorý natáčal slovenská televízia, Hlivák rozprával ak Cicero na sneme. Hej, že to je skill, ktorý vy sa potrebujete naučiť. A toto isté sa má postarať televízia o svojich komentátorov a zároveň, ja keď sa raz rozhodnem, že chcem robiť komentátora, tak sa vzdelávam. Ja si neviem predstaviť, že by pre mňa ako potenciálneho komentátora, keby som to chcel robiť, by bol vzor Karol Polák alebo Marcel Merčiak, jednoducho tí najlepší historicky, ktorí to robili. Ja si neviem predstaviť, že by Karol Polák komentoval zápas a teraz povie, že vážení diváci, naši hráči sú v modrých dresoch, súper v červených dresoch, pre majiteľov čierno-bielých televízorov, naši útočia sprava doľava, súper zľava doprava a všimol som si, že za súpera nehrá tento a tento hráč. Ak niektorý z divákov viete, prečo nehrá, pošlite mi to poštou na Kavčí hory, hej? To si neviem predstaviť. Veď si to zistí, si zavolaj, sa opýtaj, akože veď ten komentátor sa musí, sám komentujete, vy sa musíte pripravovať na ten zápas, to nie je, že prídem, odrapocem si tam niečo. Teraz stále vidieť, jak z cudzineckej polície sústavne komentovať počet cudzincov, ja som toto od Merčiaka nevidel. A už keď 4-krát po sebe počujem BCčko v televízii, to aj fotbaloví komentátori komentujú FCčko niekoho, to tam máme veľký priestor na zlepšenie. A keď sa ma pýtate na komentáre pána Tordu a Prokopa, z marketingového hľadiska je to juice, je to ten beef pomyselný, ktorý je to samozrejme, pre nich je to clickbait, pretože vedia, že keď napíšu niečo o Leviciach alebo Prievidzi, čím kontroverznejšie, tým viac čítaní, hej, na konci dňa si počítajú čítania a to im vytvára nejaký tiež marketingový priestor. Keby to isté napísali kontroverzne niečo o Nitre alebo o Košiciach, tak to nikoho nezaujíma a nikto to nečíta. Čiže takýto je stav. To je prvá vec a ja nemám žiaden problém s názorom. Keď niekto napíše, že Prievidza sa musí prebudiť, no veď áno, veď to je v poriadku, veď potrebujem sa prebudiť. To, že napíše, že podľa neho nepostupíme cez Komárno, OK, veď to je názor. Ja mám jeden problém a to je, my nemôžeme vyjadrovať názor k niečomu, čo je fakt. Je rozdiel medzi názorom a je rozdiel to, čo je fakt. Ja som raz mal takúto diskusiu s mojou matkou, ktorá mi povedala, vieš, ty nerešpektuješ iný názor. Žartuješ? Ja mám vo firme 1500 ľudí v holdingu. Keby som nerešpektoval iný názor, tak v tom holdingu som sám. Ty by sa divila, ako ja rešpektujem iné názory. Ale ty mi tvrdíš, že 2 + 2 je 5. A
A to už nie je názor. Ja nemôžem súhlasiť s tým, že ty mi tvrdíš, že na fakt máš názor. Fakt je fakt. A ten je neodškriepiteľný. A takýmto faktom sú budžety. To je fakt. To je exaktné číslo, ktoré ale v našich zemepisných šírkach nie je verejné. Preto ma zaujíma, keď sa napríklad, pán Prokop sa vyjadruje k budžetom, mňa by zaujímalo, odkiaľ to má. Pretože celkový budžet BC Prievidza nevie nikto v Prievidzi, okrem mňa. Prečo? Pretože športová časť tam vie túto cifru Medhaufer. Marketingová časť tam vie túto cifru pán Janček. A takto ideme jednotlivé oddelenia, náklady so zápasom. Pán Janček ale napríklad nevie, koľko berie DJ. Aj? To vie pán Kováčik, to vie pán Božko. A oni takto vedia jednotlivé časti, ale napríklad ani náš tréner nevie, koľko zarába ktorý hráč. Preto ma fascinuje, keď nejaký tréner na stretnutí trénerov vie do eura, koľko kto zarába. Bude to nezmysel a cuca si to z prsta, alebo je to neschopný manažment, pretože tréner nemá vedieť, koľko hráči zarábajú. To on nemá vedieť. A teraz pointa. Pýtal som sa na to Laca Garaja, či sa niekedy s pánom Prokopom bavilo o budžete. Nikdy. To znamená, že my hovoríme názory k niečomu, čo je exaktný fakt, ktorý ale nie je verejne známy. Poďme na posledné dve otázky, pán Miller. Jedna bude mimo prievidského klubu, pretože okrem toho, že je tu samozrejme vrchol play-off, tak je tu aj baráž o postup do najvyššej súťaže, kde budú hrať Košice Wolves ako nováčik, ktorí účinkovali medzi elitou, ale sú tam aj mladíci bratislavského Interu na čele s Marošom Golianom, Brunom Randuškom a ďalšími. Tak ako sa pozeráte na ich šance? Som veľmi zvedavý na ten zápas. V piatok o 6:00 na vietnamskej sa odohrá prvý zápas. Ja tam určite teda chcem byť. Chcem to vidieť. Bude to zaujímavé, lebo poprvé, Košice dostali kopu peňazí teraz na záver sezóny od Typosu. Majú nových hráčov. Som zvedavý na to, ako im tieto peniaze pomôžu v záchrane ligy. A zároveň tých chlapcov z Interu ročník 27-28 sledujem od roku 2019, keď U12 hrali finálový turnaj v Prievidzi a U11 hrali finálový turnaj v Lučenci. Sledujem ich vývoj. Som veľmi zvedavý na to, ako sa zlepšili od minulého roku. Bolo krásne vidieť, ako zdemolovali vo Final Four prvej ligy aj Levoču, aj Nitru, kde teda Nitra má kopu hráčov, ktorí sú zároveň na súpiske SBL-kového týmu Nitry a ani jednému, ani druhému týmu nedovolili dať ani 50 bodov. Som na to veľmi zvedavý. To bude veľmi zaujímavé sledovať. Vyjadrím sa k Marošovi Golianovi veľmi často. Je to veľká téma teraz, Maroš Golian? Áno, ale všetci pláču, len ja by som akože ideálne by bolo, keby sa k Marošovi Golianovi vyjadril Maroš Golian. Vy ste robili rozhovor s Marošom Golianom. A prečo nehrá? A treba si uvedomiť jednu vec. Maroš Golian je tretiak na strednej škole. Ja mám syna tretiaka na strednej škole a teraz ja si neviem predstaviť, že on má študijné povinnosti a teraz, že by mi ho niekde zobrali v úvodzovkách, že do Komárna alebo do Spišskej, ale on má školu. To je prvé. Druhé. Viem, ako veľmi pánovi Ondrušovi záležalo na tom, aby Maroš Golian bol zapájaný do Ačkového tímu. Veď bol 4 mesiace v Slovane. Ako bol zapojený? Bol zapojený tak, že počas tréningu stál na postrannej čiare a pozeral sa na to, ako Ačko Slovana hrá 5-5 na 1 kôš. To nie je tréningový proces, ktorý Golian potrebuje. A on teraz najviac potrebuje tréningový proces. Ja som sa bál jeho zranenia, ako veľmi ho ovplyvní. To znamená, on potrebuje byť pod dohľadom 24/7 a na Interi v mládeži majú vynikajúceho kondičáka Španiela, ktorý ich meria, sleduje, pracuje s nimi. Je krásne vidno aj v repriku, ako on zlepšuje svoju atleticitu, rýchlosť. V Prievidzi bolo krásne vidno, ktorý z pivotov najvyššej súťaže je schopný zahedžovať rozohrávača v clone tak, že ho vlastne vytlačí až na polovicu. Toto Maroš Golian spravil niekoľkokrát v Prievidzi proti Albánsku. Zároveň, či on má hrať, nemá hrať, ja si nemyslím, že v jeho veku, teraz v tejto situácii, je to najdôležitejšie pre jeho rozvoj, či on dostal alebo nedostal minúty v Slovane. Fakt je, že ich nedostal. A ak Slovan vyhrá ligu, tak tréner Naglič môže povedať, dobre som spravil. To bolo dobré rozhodnutie. Na konci dňa znova sa vrátim k tomu.
Golian, Randuška, ďalší, ich cieľom nemá byť hrať u nás ligu. A uvidíme, čo bude budúcu sezónu. Teraz sa sústreďme na ich baráž a uvidíme, čo bude budúcu sezónu. Spomínali sme mladíkov bratislavského Interu, ale povedzme si aj niečo k mladým hráčom Prievidze, pretože registrujeme, že pravidelne dostávajú určitú minutáž na palubovke Hričo a spol. Ako vnímate zapájanie mladých hráčov do ligového tímu? Čo od nich očakáva Gerrit Murray? A samozrejme je tam 4-5 hráčov, ktorých predpokladám, že si už nejakým spôsobom vediete smerom do budúcna, tak ako s nimi počítate pre ďalšie sezóny? Nie len 4-5, my počítame aj s ďalšími, len tiež tam boli nejaké zranenia, tiež tam boli nejaké okolnosti, ktoré im zabránili v tom, aby boli toho súčasťou. Čo chcem povedať? Súčasťou práce Gerrita Murrayho nie je len práca v A-tíme. Jeho súčasťou je pomoc pri rozvoji mladých hráčov a to sme chceli hneď od začiatku, aby mali možnosť mladí hráči Akadémie U20, U18 sa zapájať do tréningového procesu a pokiaľ bude možnosť, tak aj do zápasového procesu v rámci Ačka. My sme na začiatku aj požiadali hráčov Ačka, aby boli tolerantní a zhovievaví voči mladíkom, aby ich podporovali, aby im radili, aby vlastne boli súčasťou toho rozvoja týchto hráčov. A máme 5 hráčov, ktorých sme dokázali v priebehu sezóny zapojiť. Buď to do Európskeho pohára FIBA, alebo do samotných zápasov SBL. Bol to Ivanko Krucký, Hričo, Kokavec a Jánošik. Niektorý z nich, Hričo už dokonca dal prvé body vo FIBA Cupe, a niektorí z nich sa teda zapojili do hry, niektorí už aj bodovali. A to, čo je najdôležitejšie, je, že sa nám podarilo vytvoriť vysoko výkonné pracovné prostredie, kde napríklad náš kondičný tréner Sergio s nimi pracuje a oni pracujú spolu v posilovni. Ale dám taký jeden príbeh. Gerrit Murray takto prišiel k nášmu najskúsenejšiemu hráčovi, čo je Marek Jaš, drgol ho a hovorí: hej MJ, už si niekedy videl, odkedy si v Prievidzi takúto morálku, takéto pracovné prostredie, kde vy vidíte, ako tí chlapci makajú, ako idú do svalového zlyhania, ako napríklad Ivanko sa preteká s Noahom Reynoldsom, kto urobí viac pull-upov, že naozaj sa maká a vzájomne sa oni hecujú. A MJ hovorí: nie. Odkedy ja som v Prievidzi, takéto pracovné prostredie som nevidel. Uvidíme, ako to dopadne. Na záver by som sa spýtal, pán Miller, na tému, ktorú nechcem obísť, ale je veľmi dôležité spomenúť, že ako zástupcovia klubu ste sa nedávno dostali aj na návštevu do Litvy, kde ste v marci absolvovali jednak odbornú stáž v Kaunase a vlastne zvítali ste sa aj s Vladasom Garastasom, naozaj legendou litovského basketbalu. Navštívili ste aj euroligový Žalgiris. Blížime sa už ku koncu. Viem, že to je téma, ktorá by sa dala obšírne rozobrať možno na celú reláciu, pretože prievidskí funkcionári a zástupcovia tam nabrali inšpiráciu, získali ste nové poznatky a vedomosti, ale čo také zásadné ste si odniesli z Litvy? Čo možno implementujete časom do toho prievidského basketbalu? Krátko poviem, ako sme sa tam dostali. Ja som poslal pána Jančeka s pánom Kendrom na konferenciu športovú medzinárodnú do Budapešti, kde sa stretli so zástupcom Žalgirisu Kaunas a teda dali sa s ním do reči a povedali, že my sme takí ako slovenský Žalgiris, na čo on tak na nich s otáznikmi v očiach pozrel. Ale zároveň mu povedali, že teda my sme úzko prepojení so Žalgirisom v minulosti, pretože tak hráči Žalgirisu ako tréner Žalgirisu u nás trénoval. A toho zaujalo, no a potom, keď mu povedali Vladas Garastas, tak to zrazu úplne zmenilo celú debatu, pretože Vladas Garastas je nielen v Žalgirise, ale v celom litovskom basketbale považovaný za legendu, ikonu. To je doslova až vlastne sa k nemu v úvodzovkách modlia. Na základe toho zorganizoval a pozval nás šéf marketingu Žalgirisu Kaunas, zorganizoval teda stretnutie, kde teda my sme išli celá výprava a dostal som otázku od Martina Božka, že teda ďakujú za to, že im to zaplatím a že teda čo od nich očakávam. A ja som povedal: choďte, pýtajte sa, majte oči, uši otvorené, nasávajte know-how, info a pomôžte mi zlepšiť BC Prievidza.
čímkoľvek, čo sa naučíte. A my sme vlastne išli najprv dohodou stretnutie s vedením Litovskej asociácie, ktorá sídlí v Kaunase, s pánom Garastasom. Čiže my sme prišli za pánom Garastasom, ktorý teda vo veku 94 rokov bol síce o paličke, ale veľmi vitálny a veľmi životaschopný. Okamžite na stretnutí vytiahol fotky z Prievidze. Prvá otázka bola na môjho kamaráta doslova. Ako sa má môj kamarát Ivan Chrenka? A pýtal sa, ako sa má, ako je zdravotne. Veľmi pozitívne spomínal na všetko, čo sa dialo v Prievidzi a na to, že vlastne, a dodnes on má vlastne v rámci Litovskej asociácie venovaný svoj, nechcem povedať kútik, lebo to bola samostatná veľká miestnosť svojej kariére. My sme ho brali do Prievidze vlastne po roku 1990, keď on s tímom Sovietskeho zväzu skončil druhý na majstrovstvách sveta v 1990 v basketbale, prehral vo finále s Jugosláviou. V tom finále hral aj Oleg Meleščenko. Viac ako 20 minút, bol to jeho rozohrávač zo Spartaku Moskva a až tretí skončil tým Spojených štátov za nimi. A on s takýmto rezumé prichádzal do Prievidze a z Prievidze potom v 92. išiel koučovať litovský olympijský tím do Barcelony, kde skončili tretí a získali medailu. A on v tom svojom pomyselnom kútiku má celú tú svoju kariéru a je tam, že teda československý majster z BC Prievidza a vlastne my komukoľvek sme povedali, že Vladas Garasta trénoval Prievidzu, tak síce nevedeli, čo je Prievidza, ale to akože okamžite ste stúpliví v očiach, lebo to ako uznanlivo, že teda Vladas Garastas je u nich ikona. A teraz ako prebiehala stáž? Bolo to veľmi príjemné a teda ešte raz sa chceme poďakovať aj asociácii za to sprostredkovanie stretnutia a určite vezmem na kávu pána Chrenku a všetko mu vyrozprávam z tých stretnutí a z tých rozhovorov. My sme sa ráno stretli u šéfky facility Žalgirio Arény, kde teda dali sme si kávu a začali sme rozhovor tým, že v roku 2011 bola dostávaná Žalgirio Arena, ktorú municipalita, mesto postavilo za vtedy 50 miliónov eur. Dali to do riadenia a nájmu firme, ktorú vlastní majiteľ Žalgirisu Kaunas, ktorý tam robí event management a vlastne je tam viac ako 160 eventov ročne. Ale iba niekde okolo 50 až 60 zápasov basketbalových. Robia sa tam koncerty a najväčšia show tam bol Rammstein, oni vedia urobiť ohňovú show, vedia urobiť koncert, vedia urobiť ľadovú show, vedia tam urobiť veľké množstvo vecí. A ročný obrad na týchto eventoch je viac ako 20 miliónov eur s EBITDA 3,5 milióna. Následne teda, my sme boli 5, následne prišla delegácia 10 ľudí z Olympiakosu Pireus. Vtedy večer oni hrali proti sebe, ale teda ja som bol v Pireuse na basketbalových zápasoch, kde to je stará ošarpaná hala a oni ju chcú komplexne rekonštruovať. A prišli na rozumy, prišli sa nainšpirovať. To znamená, oni mali architekta, dizajnéra, hej, pozerali tam pod koberec úplne, že fotili, merali, dávali to dokopy a už vydali stanovisko, kde keď si pozriete projekt, to vyzerá copy-paste ako Žalgiris, akurát nie je to zelené, ale je to červené. A povodili nás, ukázali nám všetko. Pravda je, že mi bolo doplaču, lebo keď si spomeniete, vlastne Litva bol postsovietský štát. Oni to mali ďaleko ťažšie, ako sme to mali my. Na konci dňa vlastne Litovci v úvodzovkách nemali čo jesť a rozprchli sa do sveta a chodili za prácou do Prievidze. Dnes, keď si vezmete, že akí hráči tam hrajú, aké majú rozpočty, už len šatňa, že krásna, moderná šatňa s vlastnou posilovňou, s vlastným prechodom na tréningové ihrisko, sauny, výrivky, proste Disneyland, tvárová biometria. My máme tvárovú biometriu vo firme v holdingu, ale akú máme tvárovú biometriu športové hale v Prievidzi? Hej? A následne my sme mali stretnutie to bolo vlastne facility construction, potom facility management, potom sme mali stretnutie merch. Majú 3,5 milióna eur ročný obrat na merči, Žalgiris Kaunas. A
Mali sme stretnutie, sociálne médiá, komunikácia s divákmi, oddelenie raisingu peňazí, práca s médiami, práca s partnermi. Dostali sme veľmi komplexnú prezentáciu s know-how, s konkrétnymi dátami a keď sa ma pýtate, že čo zaaplikujeme, časom postupne budeme sa snažiť zaaplikovať úplne všetko. Keď si vlastne pozriem dopredu, v úvodzovkách takzvané za dva kopce, my skôr či neskôr narazíme na facilitu. Jeden z divákov minule, nebola zodpovedaná tá otázka, sa pýtal, že keď príde taký PAOK Solún alebo príde Bilbao, že sa hanbí vlastne ten divák za to, že kam príde. No ja sa hanbím aj keď príde Svit. A s tou facilitou sa nerobilo dlhé roky nič a je otázka času, kedy my narazíme na strop. My narazíme na strop práve čo sa týka facility. A tu cítim trošku bezmocnosť. Na druhú stranu budem sa snažiť o to, aby sme to zmenili, zlepšili, posunuli, pretože inak sa neposunieme ďalej, inak sa nerozvinieme. Zakončil majiteľ basketbalovej Prievidze Jan Miller. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Pre fanúšikov je tu samozrejme najatraktívnejšia časť ligovej sezóny, playoff, takže sledujte zápasy vyraďovacej časti v halách, ale aj pred televíznymi obrazovkami a užite si tento vrchol sezóny. Dovidenia na budúce. Dovidenia.